Milé deti, chlapci a dievčatá, milovaní bratia a sestry, ktorí nás sledujete cez online vysielanie. Isto poznáte také múdre príslovie: trpezlivosť rúže prináša. Povedal to akýsi antický filozof, mysliteľ Sýrus. A naozaj žijeme dobu, kedy potrebujeme veľa, veľa trpezlivosti. Už rok žijeme epidémii koronavírusu. Sme zatvorení, lockdown a tak ďalej. A musíme mať veľa naozaj trpezlivosti a tej vnútornej síly, aby sme dokázali napriek všetkému, čo sa deje okolo, napriek možno aj nepriaznivej politickej situácii, aj celej tej epidémie, ktorú prežívame, zachovali si vnútorný pokoj a vnútornú trpezlivosť. Naozaj trpezlivosť rúže prináša. Dnes, keď slávime aj predvečer slávnosti svätého Jozefa a keď sa pozeráme na jeho život, iste svätého Jozefa vnímame stále ako muža spravodlivého, čnostného, muža, ktorého si Boh vyvolil, aby on sa stal tým pestúnom Božieho syna tu na zemi. Je to čistý ženich Panny Márie. A ja by som práve chcel sa pozrieť trošku spolu s vami na tú čnosť trpezlivosti aj v jeho živote, ktorú on mal vo veľkej miere a ktorú mala práve aj svätá Rita vo svojom osobnom živote, ktorý prežívala či už ako manželka, ako matka a potom aj ako reholná sestra Augustinianka. Naozaj aj svätý Jozef veľakrát, keď musel byť trpezlivý, musel vedieť čakať, ako to bude vlastne, keď sa zasnúbili so svojou nevestou, Máriou a zrazu taká situácia, že Mária je v požehnanom stave. Musel trpezlivo čakať a Boh mu zjavil skrze aniela, aký je ten Boží plán s ním, s Máriou a čo vlastne sa stane, že príde cez Máriu Boží syn na tento svet. A svätý Jozef trpezlivo naozaj vedel čakať. Nebol netrpezlivý, ale naopak spravodlivý, čnostný, čistý a trpezlivý. A v mnohých iných situáciách, keď už Pán Ježiš sa narodil a keď museli odísť rýchlo do Egypta, ukryť sa pred Herodesom, tiež musel mať veľkú dávku trpezlivosti na ceste, keď možno zažívali rôzne nebezpečenstva pri úteku, pri skrývaní sa. Ale svätý Jozef tú trpezlivosť si zachoval až do konca. Až možno potom, keď sa vrátili naspäť s Máriou, malým Ježišom do Nazareta. A takisto možno taká udalosť, keď Ježiš sa strátil ako 12-ročný v Jeruzalemskom chráme, spolu s Máriou museli mať obidvaja veľkú dávku trpezlivosti aj so samotným Božím synom. Naozaj, svätý Jozef je takisto človek trpezlivý, čo sa môžeme od neho aj my dnes učiť. A keby sme si to dali do súvisu aj so životom svätej Rity, tak naozaj aj táto svetica bola žena plná trpezlivosti a lásky. Bola trpezlivá predovšetkým so svojím manželom, ktorý nebol vzorový, ktorý naozaj bol tvrdý, častokrát agresívny. A ona to trpezlivo znášala aj pri výchove svojich dvoch synov, ktorí častokrát tiež jej pridali vrásky na tvári. Ale ona prosila modlitbe Pána, aby jej dal trpezlivosť s manželom aj so synmi. A keď ovdovela a keď aj prišla o obidvoch milovaných synov, mala stále tú túžbu vstúpiť do kláštora. Aj tam sa prejavila jej veľká trpezlivosť, keď musela čakať, keď ju najprv nechceli prijať. Ale prosila, modlila sa, nech sa stane Božia vôľa, nakoniec ju prijali, hoci bola vdova. A potom aj v kláštore, keď 15 rokov trpela aj tým neviditeľným trňom a takto ako keby s Kristom trpela a znášala to jeho utrpenie vo svojom vlastnom tele, duchovne, mysticky, mala veľkú dávku trpezlivosti. A v tom je nám veľkým príkladom. Pre nás všetkých, ktorí prežívame vo svojom živote, osobnom, rodinnom, pracovnom, aj v tom globálnom, ktorý dnes žijeme, keď sa naozaj trápime a perieme aj s tou koronou a tak ďalej, Pán Boh od nás chce, aby sme boli trpezliví.
A ako túto trpezlivosť vlastne môžeme získať, nadobudnúť v každodennom živote? Naozaj cez modlitbu. Aj v tomto postnom čase možno cez skutky seba zapíraní. Keď si možno niečo dobré, príjemné odoprieme z lásky k Pánu Ježišovi. A sme trpezliví, že nechceme mať všetko hneď tu a teraz, ale vieme čakať. Trpezlivosť je vlastne čnosť, ktorá nás učí umeniu čakať. Keď niečo, čo, po čom túžime a želáme si, nepríde hneď, ale možno až neskôr, potrebujeme dozrieť nejakej veci. Alebo trpezlivosť nás učí naozaj aj takej väčšej flexibilite a kreativite v našom osobnom živote. Kedy možno niečo očakávame a hneď to nepríde, alebo možno to vôbec nepríde a my sa musíme prispôsobiť situácii a trpezlivo čakať. A prosiť Boha v dôvere, Pane, daj mi silu, aby som vedela prijať to, čo Ty odo mňa chceš. A tak možno aj, keď dnes si spomíname už takto liturgicky na svätého Jozefa a slávime aj tých krásnych 15 štvrtkov pred sviatkom svätej Rity, chceme prosiť si i svätého Jozefa, aj svätú Ritu o tučnosť vzácnu, trpezlivosť. Aristoteles, veľký grécky filozof, raz povedal, že trpezlivosť je sestrou či dcérou odvahy. Kto je trpezlivý, vlastne je odvážny, lebo odvážne čaká a trpezlivo čaká na veci, ktoré prídu. Na veci, ktoré prídu od Boha, ktorý vie najlepšie, čo potrebujeme. Poznáme možno známeho ruského spisovateľa, ruského realizmu z 19. storočia, Lev Nikolajevič Tolstoj. Známe jeho veľkolepé dielo Vojna a mier. Ale možno málo vieme o jeho manželke, Soni Tolstej. Keď som si čítal práve jej život, ona, keď mala 18-19 rokov, vydala sa za tohto svojho manžela Leva Nikolajeviča. A jeden deň, tak 26. júla, keďže viedla si denník 1863, si na začiatku svojho manželského života napísala do svojho denníka na tú stránku jedno slovo ako motto svojho života. A to slovo bolo trpezlivosť. Lebo vedela už pomaličky, aký je jej muž, že je naozaj workoholik, že je taký naozaj pedant. A veľa bude od nej vyžadovať, že nemá čas na také veci v domácnosti a že to bude len na jej hlave. Postupne spoločne mali 16 detí. A aj výchova detí bola a zostala na nej. Pretože on sa venoval písaniu kníh, naozaj veľmi úspešných. A ďalšiu vec, ktorú robila pre svojho milovaného manžela a prijala to, bolo aj prepisovanie jeho diel. A práve toto spomínané dielo Vojna a mier prepisovala 7-krát. A to bolo o to ťažšie, že on veľmi škaredo písal, nečítateľne. A ona už postupne musela nájsť spôsob, ako prečíta rôzne škrtanice, dopisy a tak ďalej. Ale postupne uvedomila si, že to robí z lásky k nemu, aj k tej službe, ktorú robí, aj pre obohatenie, umenie, literatúry pre celé ľudstvo skrze jej manžela. A tak to prijala s pokorou a trpezlivosťou to robila. A popri tom naozaj dokázala vychovať aj tých 16 detí. Taká to bola Soňa Tolstá. Možno taký tiež skromný, nenápadný príbeh jednej ženy, známeho spisovateľa, o ktorej možno nikto nevie. Ale ona v skrytosti a trpezlivosti to znášala a robila s veľkou láskou. Milé deti, chlapci a dievčatá, milovaní bratia a sestry, drahí spolubratia, každý z nás máme svoj život, svoj životný príbeh, svoje povolanie a každý z nás potrebujeme túto veľkú dávku trpezlivosti, obzvlášť aj v dnešnej dobe. Preto si prosme aj na príhovor svätého Jozefa, trpezlivého, spravodlivého, čnostného, čistého ženícha Panny Márie Pestúna, malého Ježiška, aj svätej Rity, ženy, manželky, matky a reholnice, aby aj oni nám vyprosovali od Pána z neba tú potrebnú dávku trpezlivosti do každodenného života. A uvidíme aj v duchu toho možno úvodného príslovia trpezlivosť rúže prináša, že aj tie veci, ktoré v živote robíme pre dobro druhých, pre Božiu slávu,
sa nám s Božou pomocou vydaria do takej miery, ako to Boh chce, aby sa On cez nás, cez naše skutky lásky oslávil, cez našu vzájomnú pomoc a úctu. A tá výsledná, finálna aj vec, ten skutok a výsledky našej práce naozaj prídu, ale len s určitou dávkou trpezlivosti a niekedy aj cez utrpenie, cez bolesť, cez tie trnie, ale prídeme k tomu výsledku to, čo sa nám podarí s Božou pomocou a potom veríme, že aj s Božou pomocou získame niekedy cez aj slzy a utrpenie, bolesť aj korunu večnej slávy v Božom kráľovstve, pre ktorý sme stvorení. Amen.